Boris Valábik, Marián Gáborík a otázky na telo nie len o športe. V ďalšej časti Talk Show tento raz privítame bežca Jána Volka. Koľko ti to trvalo ten beh? Celý. Finálový bol 6:61. To by sme si mohli pozrieť, to máme toľko času. Zober, že z takej prípravy zo záhrady donesieš bronz z majstrovstiev Európy. Sme kúzelníci na to, aké máme podmienky. Boris a Brambor. V premiére v piatok o 22:20 na Jednotke.